Slovensko. Malá krajina s vari najviac zachovaným a druhovo najbohatším prírodným prostredím v strednej Európe. Patrí mu podstatná časť západných a malá časť východných Karpát. Kedysi boli Karpaty porastené rozsiahlými hlbokými pralesmi, dnes z nich zostali iba ostrovčekovité zvyšky. Sú verným obrazom skutočných lesov, ovládaných nie človekom, ale zákonmi prírody. Tieto tisícročné lesné divočiny, ukryté hlboko v horách Karpát, majú nesmiernu prírodovednú hodnotu. Zachovali sa najmä v najvýchodnejšej časti Slovenska, v Bukovských vrchoch, v Slovenskom Rudohorí a vo Veľkej Fatre. Toto je pozostatok z jedle, ktorá sa považovala za najmohutnejší strom v strednej Európe. Rástla v Dobrodskom pralese a bola vysoká 55 metrov. Karpaty vyhovujú po stránke klimatickej i geologickej najmä bukovým lesom. Okrem buka, ktorý skoro vždy prevláda, je v druhovej skladbe zastúpená aj jedľa, javor horský, brest horský a niekde aj smrek. V prírodnom lese len síly prírody lámu mohutné stáročné kmene. Trvá 10 ročia, kým sa rozložia, vytvoria humus a tým živnú pôdu pre ďalšie generácie. Mŕtve telá z vývratov sú typické pre takýto prírodný les. Čo v ňom z pôdy vyrastie, to sa do nej znova vráti. Od krehkej paprade až po mohutný kmeň jedle. Život v takomto lese tvorí uzavretý kolobeh. Kľúčom doň je čas. Ten však nemožno merať ľudskými dimenziami. Karpatské bučiny by nemohli existovať bez vysokej vlhkosti vzduchu. Priemerné ročné zrážky tu dosahujú 800 až 1000 mm. Množstvo prameňov, ktoré napájajú lesy životodarnou tekutinou, vteká do horských potokov, ktoré sa najmä v jarných mesiacoch menia na neskrotný živel. V členitom horskom teréne voda prekonáva mnohoraké prekážky. Mohutný hlas padajúcej vody prehluší všetky zvuky lesa. Divokú vodu však znova sformuje hlboký, úzky kaňon do pokojnejšieho toku, stíši jej hlas a bezpečne ju vedie údolím Karpatského lesa. V krasových tiesňavách vytvorila voda obdivuhodné scenérie. Svojrázne prostredie čistej tečúcej vody je domovom vodnára Potočného. Párik vodnárov je s ním zviazaný na celý život. Iba v čase tuhej zimy, a keď je zamrznutá hladina, sa vzdiali. Je nenápadný. Iba bielým golierikom nás upozorní na svoju prítomnosť na vyčnievajúcich skalách. Pod skalným previsom nevysoko nad vodou, v mäkkej kolíske spletenej z machu, dorastá jeho potomstvo. Párik vodnára Potočného si pevne drží svoj revír, ktorý je dlhý niekoľko 100 metrov, niekedy aj vyše kilometra. V Karpatoch vystupuje i nad hranicu lesa do nadmorskej výšky 1500 metrov. Husté operenie a zakryté ušné otvory umožňujú vodnárovi loviť aj pod vodou. Korisťou sú kvorovce a larvy vodného hmyzu. Rodičia krmia mláďatá na hniezde asi 20 dní. Rovnaký čas trvá, kým sa úplne osamostatnia. V blízkosti lesných potôčikov a prameňov sa s obľubou zdržiavajú salamandry škvrnité. Samičky v apríli a v máji znášajú do vody asi 70 živých mláďat, ktorých celý zárodočný vývin prebehol v matkinom tele. Salamandry sa dožívajú úctyhodného veku, až 25 rokov. Ich telo dlhé 20 cm je stále vlhké. Pred nepriateľmi ich chráni okrem výstražného zafarbenia aj jedovatý sekrét, vylučovaný kožnými žľazami, umiestnenými po celom tele. Salamandra škvrnitá uprednostňuje vlhké bukové lesy. Jej aktivita je najväčšia v noci, po daždi aj cez deň.
Ukrýva sa v machu a v dierach pod pňami. Medzi najmenších obyvateľov karpatského lesa z ríše vtáctva patrí oriešok hnedý. Hoci má hmotnosť iba 10 gramov, prekypuje obdivuhodnou životnou energiou. Vidieť ho pokojne sedieť je priam zázrak. V dokonalej rodinnej súhre vychovávajú oriešky početné potomstvo, ktoré spotrebuje ohromné množstvo hmyzu. Rodičia pri jeho hľadaní preliezajú najodľahlejšie kúty vegetácie. Niekedy sa stáva, že mláďatá z prvého hniezdenia pomáhajú rodičom krmiť svojich o 2 mesiace mladších súrodencov. Prírodný les je zárukou čistej vody a tá predpokladom pre život vydry riečnej. Táto nádherná lasicovitá šelma žije okrem obdobia rozmnožovania samotársky. Je vynikajúco prispôsobená životu vo vode. Na jedno nadýchnutie vydrží pod hladinou 6 až 7 minút. Orientuje sa zrakom v mútnej vode hmatovými fúzmi. Dĺžka revíru závisí od rybnatosti toku. Môže dosiahnuť až 50 kilometrov. Z vidrov sa o revír delí rybárik riečny. Rád vysedáva na konároch a vyčkáva na svoju korisť. I keď obidva druhy lovia predovšetkým ryby, nie sú potravnými konkurentmi. Úlovky rybárika sú vzhľadom na jeho stavbu tela oveľa menšie. Horský potok sa vymanil zo zovretia lesa, spomaľuje svoj tok a mení sa na meandrujúcu riečku, ktorej brehy lemujú porasty jelší a lúky plné kvetov. Pomerne zachovaným prírodným prostredím sa vyznačuje rázovitá karpatská krajina na severovýchode Slovenska v Bukovských vrchoch. Hlboké lesy sú tu popredkávané vlhkými slatinnými lúkami, zdruhové bohatou skladbou rastlín, podmienenou polohou územia na rozhraní západných a východných Karpát. Súvislý porast tu vytvára dnes už vzácny kosatec sibírsky. Odvodňovaním mokrých lúk je existencia močiarnych rastlín kriticky ohrozená. Početnú skupinu tvorí čeľaď vstavačovitých rastlín. Ich nesmierna tvarová rozmanitosť, farebnosť i pôvab prinášajú do našej prírody trocha exotiky. Vstavač bazový v 2 farebných modifikáciách vytvoril neopakovateľný obraz karpatskej prírody, žiaľ dnes už veľmi zriedkavý. Teplé jarné lúče a pôdu presítenú dostatkom vlahy využívajú nielen rastliny na lúkach, ale aj v lese. Bylinný porast v bučinách sa musí veľmi poponáhľať, pretože na svoju existenciu má len krátke obdobie. S olistením stromov klesne intenzita svetla a tak, kým sa v lese uzavrie klemba korún, musia všetko stihnúť. V intímnom prostredí sviežej zelene prebieha intenzívny život nespočetného množstva živočíchov. Sovy prečesávajú les a striehnú na svoju korisť. Typickým hniezdičom v lesoch Bukovských vrchov je sova dlhochvostá. V starých bučinách pralesovitého charakteru si páry udržujú stále hniezdiská. Mláďatá po 5 týždňoch opúšťajú hniezdo a miznú v hustej zeleni stromov. Pomocou pazúrov a zobáka sa dokážu šplhať po konároch. Rodičia ich ustavične sledujú a na každého narušiteľa útočia. Často i na človeka. Súvislý hniezdny areál sovy dlhochvostej sa rozprestiera v širokom pásme tajgy. Jej početnosť v našich lesoch veľmi kolíše podľa množstva hlodavcov.
Nájsť hniezdo orešnice perlovanej je viac menej vecou náhody. V jeho blízkosti sa rodičia správajú veľmi nenápadne. Zvukové prejavy nevydávajú ani mláďatá. Orešnice zbierajú rôzne semená stromov, lieskové orechy i živočíšnu potravu. Na jeseň si orešnica perlovaná poschováva tisíce semien, ktoré neskôr vyhrabáva. Napriek tomu, že má veľmi dobre vyvinutý orientačný zmysel, štvrtinu zásob nenájde. A tak sa stáva akýmsi prírodným záhradníkom v lese. Hniezdo si orešnica stavia skoro vždy na smreku. Je veľmi precízne spletené, ale keď mláďatá podrastú, začína im byť v ňom tesno. Častým pohybom znižujú jeho boky a preto samica s obákom neraz prehlbuje kotlinku a hniezdo upravuje. Najcharakteristickejším znakom rastlinstva Bukovských vrchov je výskyt východokarpatských druhov. Patrí sem klinček bradatý nakopený, krutinvočka krídlatá, zvonček jedľový, fialka dácka a iskerník karpatský sú endemitmi východných Karpát. Na rozhraní troch štátov, Slovenska, Poľska a Ukrajiny, v hlbokom údolí rozbrázdenom potokmi sa rozkladá na ploche 700 hektárov Stužický prales. Členitý terén je porastený nádhernými mohutnými bukmi, nad ktoré vyčnievajú ako sviece prekrásne jedle. Stužica je vzácnou ukážkou pralesovitých spoločenstiev karpatských bučín a jedľobučín. Človek musí pocítiť úctu k týmto velikánom, ktoré tu stáročia odolávajú živlom prírody. V najväčšej tichosti vyrastú, odumrú a nakoniec s obrovským rachotom sťa výkrikom uvoľnia miesto svojmu nástupcovi. Tak ako pomaly žili, takisto pomaly sa stratia z povrchu zemského. Všetko si tu riadi príroda. V bučinách sa vyskytujú rozličné formy húb, ktoré majú v prírodných lesoch rozhodujúci význam. Rozkladajú odumierajúce drevo a takto získané živiny vracajú späť do prírody. Teplé letné dažde podporujú nielen rast húb, ale aj lišajníkov a machov. Machy sú schopné na ploche 1 štvorcového metra zadržať až 10 litrov dažďovej vody. Plnia takto dôležitú úlohu hospodárenia s vlahou. Horná hranica lesa v Bukovských vrchoch je dokonalou prehliadkou samorastov. V drsných, poveternostných podmienkach dosahujú buky krovinový vzrast. V šere ich nízkych korún sa darí bohatým zárastom papradia. Pre pralesovité lesné spoločenstvá sú charakteristické rôzne druhy ďatľov. Sú dokonale prispôsobené životu na kmeňoch stromov. V nich si vytesávajú dutiny na hniezdenie. Najhojnejším druhom je ďateľ veľký. Jeho mláďatá sa veľmi intenzívne ozývajú a tým na seba upozorňujú. V hlbokej dutine sú však celkom bezpečné. Najväčším európskym ďatľom je ďateľ čierny. Podobne ako väčšina ďatľov, aj on je stálym obyvateľom lesa. V blízkosti Stužice je rezervácia Rožok, chrám prírody s nádhernými štíhlymi stĺpmi vysokých bukov, ktoré tu vytvárajú súvislé porasty. Bukový les je schopný vytvoriť za 100 rokov 800 kubických metrov dreva na 1 hektári. V odľahlom kúte lesnej samoty v korune 200-ročného buka si postavil hniezdo párik orla skalného. Hniezdo má úctyhodné rozmery.
Jeho výška i priemer majú vyše 2 metrov. Mláďa sa v ňom doslova stráca. Orlica bystrým zrakom sleduje každý pohyb na okolí. Len čo samec prinesie korisť, samica prilieta na hniezdo. Potravu tvoria zajace, chrčky, kuny i vtáky. Orlica krmí mláďa s veľkou nehou, trpezlivo mu ponúka drobné kúsky. Orly skalné majú 1, nezriedka i 2 mláďatá, ktoré sa zdržujú na hniezde až 80 dní. Členitá horská krajina západných Karpát vzhľadom na svoju polohu v strede Európy oplýva veľmi pestrou druhovou skladbou živočíchov i rastlín. Rosou vyumývaná horská lúka s prvým pohľadením ranných lúčov žiari tisíckami poniklecov bielých. V nehlučnom vánku sa pohybujú hlávky orlíčka obyčajného. Tento nežný kvietok, soldanelka karpatská, je endemitom Karpát. V západných Karpatoch zaznamenali bukové lesy azda najväčší rozvoj na území Veľkej Fatry. Miestami tu vystupujú k hornej hranici lesa. Tá sa však klčovaním lesov počas valašskej kolonizácie podstatne znížila. Neprístupné skalné bralá vypínajúce sa nad pásmom lesov sú hniezdiskami vtáctva. Krkavec čierny plní v prírode dôležitú úlohu sanitára. Má obdivuhodne vyvinutú schopnosť nájsť zdochlinu i v hlbokom lese. V období hniezdenia loví aj menšie cicavce, mláďatá vtákov, obojživelníky a hmyz. Krkavčí pár sa veľmi svedomite stará o potomstvo, preto prívlastok krkavčia matka, zaužívaný človekom, je v tomto prípade handlivý. Zo skál sklzli zlatisté lúče i do karpatského lesa a zaháňajú nočné šelmy do brlohov. Rys ostrovit končí obchôdzku po svojom revíre. Veľkosť revíru býva 10 až 30 štvorcových kilometrov podľa počtu lovnej zvery. Najväčším mäsožravcom je medveď hnedý. Má 2, zriedkavo 3 mláďatá, ktoré pri nej zostávajú až do 3. roku života, čiže 2-krát s ňou zimujú. Najmä v 1. roku sú veľmi hravé. Veľké šelmy ako medveď, vlk, rys vymizli z väčšiny území západnej a strednej Európy pred vyše 150 rokmi. No karpatský les je stále ich domovom. Zo zimovísk z Afriky sa vrátil bocian čierny. Jeho hniezdo pod klenbou košatého buka znova ožilo. Mláďatá sú biele, hniezdo však budú opúšťať v šate podobnom, ako majú rodičia. Bocian čierny sa na rozdiel od bociana bieleho správa ticho a nenápadne. Mláďatá krmi potravou, ktorú uloví v horských bystrinách a na vlhkých lúkach. Sú to ryby, žaby i vodný hmyz. Každú jar sa do karpatského lesa vracia aj orol krikľavý, aby tu vychoval svoje jediné mláďa. Počas sedenia na násade i v počiatočnom období krmenia párik často obkladá a vystieľa hniezdo čerstvo olistenými vetvičkami. Orly krikľavé sú najhojnejšími orlami v Karpatoch, najmä v ich východnej časti. Samec zalieta za potravou do otvorenej krajiny na vlhké lúky a polia,
kde loví drobné cicavce a obojživelníky. Korisť odovzdáva družke v blízkosti hniezda alebo priamo na ňom. Prvých 10 dní odkrýva samica mláďa iba pri krmení, ktoré je krátke. Stačí mu zo pár kúskov mesa. Vychovanie 2 mláďat je u orla krikľavého veľkou vzácnosťou. Silnejšie mláďa vytlačí svojho súrodenca z hniezda alebo ho ubije. Takéto správanie je dané agresivitou voči všetkému živému vo vzdialenosti 0,5 metra. Jar vrcholí. Stromy dosiahli maximálny stupeň vývoja listov. Lesná pôda je pokrytá hustým porastom bylín. Súvislý koberec vytvára cesnak medvedí. Kalichy kvetov lákajú hmyz na dúšok sladkého nektáru. V tieni lesa ukrýva svoju pôvabnosť vtáčia prilba červená, volské oko vrbolisté, lalia zlatohlavá, kamzičník rakúsky. Les poskytuje vhodné prostredie a potravu veľkému počtu motýľov. Objavujú sa na lesných čistinách len čo sa prehreje vzduch. Motýľ a kvet. Nerozluční spoločníci, symboly krehkosti, ladnosti a pôvabu. Motýle ako pestrofarebné obláčiky poletujú z kvetu na kvet a dlhým cuciakom ich opeľujú. Medzi najrozšírenejšie a najznámejšie denné motýle patrí babôčka pávovká a babôčka admirálska. Typickým predstaviteľom horskej karpatskej fauny je vzácny a krásny jasoň červenooký. Zabudnutá lesná hlbočinka nesklame smedné hrdlá vtáčat ani v najhorúcejšej páľave. Vtáky o nej vedia a prilietajú sem. Síkorky, glezgy, strnátky a veľa ďalších druhov. Osviežujúci dúšok, krátky kúpeľ a späť za obživou do korún stromov. Jedle a smreky v rokoch bohatej úrody šišiek prilákajú krdle krivonosov smrekových. Na vyberanie semien majú osobitne prispôsobený zobák a jazyk. Krivonosy sú veľmi prieberčivé a veľa šišiek jednoducho odhadzujú. Tým prispievajú k obnove lesa. Predĺžujúce sa tiene sú neklamným znakom toho, že deň sa strieda s nocou. Začína sa aktivita nočných živočíchov. Za šera vychádza plch obyčajný, najväčší zo 4 u nás žijúcich plchov. Vypúlené oči a veľké uši prezrádzajú prednosti týchto zmyslov. Pripomína malú veveričku. Je veľmi čulý, pomerne veľa skáče, šikovne sa šplhá nielen po krovinách, ale aj po hladkej kôre. Hlavnú zložku jeho potravy tvoria dužinaté plody a semená drevín. Plch obyčajný je rekordérom v zimnom spánku, ktorý trvá 7 až 8 mesiacov. Predtým sa vykrmí až na hmotnosť 300 gramov. Počas spánku však polovicu stratí. Teplo letných dní vystriedali chladnejšie jesenné rána. Zmlkol vtáči spev a v lesoch pod poľanou sa ozýva hlas plný vášne. Kráľ karpatského lesa, jeleň, častejšie vyhľadáva spoločnosť laní.
V tomto období je menej opatrný, na nebezpečenstvo ho upozorňujú jeho družky. Laní sa zmocnia iba najsilnejšie jedince. Často však musia o ne tuho bojovať. Je čas ruje, čas jelenie lásky, čas zrodu nového života. Všedný deň v karpatskom lese je i ustavičným bojom o prežitie. Obratný dravec, jastrab lesný, striehne na svoju korisť. Aby prežil, musí zobrať život slabšiemu. Bude ho to stáť veľa energie. Úspešný lov mu umožnil prežiť ďalší deň. S príchodom jesene sa dni krátia. Je čoraz menej slnečného svetla. Listnaté stromy sťahujú všetky cenné živiny z listov. Sprievodným znakom tohoto procesu je sfarbovanie lístia od žltej po červenú. Karpatský les žiari v slnečnom svetle nádhernými farbami jesene. Sviežu zeleň stratili aj paprade a odumierajú. Pokles teplôt a prvé mrazy zbavia stromy listov a premenia donedávna bujnú vegetáciu na živnú pôdu potrebnú pre ďalší život. Krajina pod Poľanou i v celých Karpatoch osirela. Sťahovavé vtáky odleteli ďaleko na juh, zimní spáči zaliezli do brlohov, zmlkol aj hlas kráľa lesov, jelenia. Vládca výšin orol skalný, podobne ako ostatné živočíchy, ktoré čaká drsná zima, má jediný cieľ – prežiť. Podarí sa to iba silným a zdravým jedincom. Taký je zákon prírody. Končí sa naše putovanie po slovenských horách. Zachytili sme iba zlomok jedinečnosti karpatských prírodných lesov, ktoré si ešte zachovali charakter niekdajšej prírody. Čoraz častejšie sa nad Karpatami prevaľujú hmly. Zakrátko celú krajinu prikrie sneh a večný kolobeh života sa uzavrie.